fatálna nehoda, auto vyšlo z kopca a narazilo do stromu. Žena 70 rokov, bez vedomí. Bola zaklesená v aute, vysekávali ju hasiči, nebola priputaná. Zlomeniny obou horných končatín, vitálne stabilizovaná. Dobre, celo telo CT odberie a pripraviť sálu. Idem raz, s tebou, Balika, zavolajte na CT, že vezieme vážny prípad. Ja vezem manžela, šofer z nehody 70. Je stabilizovaný a pri vedomí, ale má rozbitú hlavu. Test na alkohol je negatívny. Čo je s mojou vlastičkou? O vašu vlastičku sa postaráme. O vás sa postará tento mladý muž. Vyzerá to, že to bude treba šiť. Samozrejme, pani primárka. A dajte mi na ňu pozor. Nebojte sa, osobne sa o ňu postarám. Poďme. Ďakujem. Pomôžem vám. Pôjdeme na vyšetrenie. Tak. Opatrne. Je to všetko moja vina. Nie je to vaša vina. Bola to nehoda. Ale je to moja vina. Zabudol som zatiahnuť ručnú brzdu. Prosím vás, upokojte sa, musíme vás posadiť a ošetriť. To sa stáva. Tak. Raz, dva, tri. Hop. Tak. Mali sme výročie. Zlatú svadbu. No veď to je nádherné. No len aby sme sa dožili tej smaragdovej. Nemykajte sa, prosím vás. Počkajte, hovorím vám, aby ste sa nemykali. Čo sa tu deje? Nič. No ešte, aby ty si sa tu nezjavil. Potrebujete pomôcť? Nie. Ale ja si myslím, že áno. A teba potrebujú vedľa. No tak bude to, ja sa o pacienta postaram. Ukážte sa. No, najprv vám to musíme vyčistiť a potom to zašijeme. A ja by som pre istotu urobil aj tie hlavy. Len aby vlastička bola v poriadku. Určite bude v poriadku. Manželka museli ju odviezť na sálu. Viete, moja vlastička. Trošku sme si zaspomínali na staré dobré časy. Zaparkoval som pred domom. No. A potom sme sa boskávali ako za mladí. A vtedy sa to stalo. Zabudol som zatiahnuť tú prekliatú ručnú brzdu. Upokojte sa. Viete čo, ak sa nám necháte ošetriť, tak ja osobne sa pôjdem spýtať, ako na tom vlastička je. Ďakujem pekne, pán doktor. Ďakujem vám. Poprite sa. CT vykazuje nepriame známky edému mozgu, zrejme kvôli otrasu, ale má zlomené obe predlaktia. Treba urobiť repozíciu s osteosyntézou. Pacientka je pripravená. Začneme skalpel. Odsávaj. No, odsávam. Veľmi dobré. Odsávaš. Jaj, vy dvaja, na čo som počul? Čo? Myšie. Tak ako inak. Ale ja som vedel, že sa dáte dokopy. Čo si ty odkiaľ mohol čo vedieť? Tak mám oči, nie? Ja už som sa pred rokom so Zuzou stavil, že skončíte spolu. Vidíš,